Vedeli ste, že chameleón nemení farbu len kvôli maskovaniu, ale aj podľa nálady? A to zďaleka nie je všetko. Slony sú tak citlivé, že dokážu vycítiť dažďové búrky na stovky kilometrov ďaleko. Neuveriteľné však? Poďme ešte ďalej do minulosti. Medúzy sú tu s nami už viac ako 500 miliónov rokov, čo znamená, že sú staršie ako dinosaury. A čo takto motýle? Každý jeden má na krídlach unikátny vzor, presne ako odtlačok prsta u človeka. Tučniaky sú zase skvelí plavci, dosahujú rýchlosť až 15 km za hodinu. Delfíny sú také inteligentné, že spia s jedným okom otvoreným, aby si dávali pozor na okolie. Medvede vás možno prekvapia svojou rýchlosťou, dokážu bežať až 50 km za hodinu. Korytnačky nám ukazujú, čo je to dlhovekosť. Niektoré sa dožívajú aj viac ako 150 rokov. A teraz niečo pre odvážnych. Niektoré pavúky vedia lietať pomocou pavučinových vlákien. Včely zase komunikujú tancom, ktorým ukazujú ostatným, kde nájsť potravu. A nakoniec niektoré žaby cez zimu úplne zamrznú a na jar opäť ožijú. Príroda je skutočne plná zázrakov. Ak vás tieto fakty zaujali, dajte nám like a sledujte náš kanál pre